No, tak skoro domáca. Sme trošku ďalej od Košíc, ale ako je to zaujímavé, opačný smer sa ukazuje trošku náročnejšie, sa mi zdá. No a teraz počasie s nami hrá zase nejakú tú lotériu, lebo pred chvíľou fajne lialo. Podľa meteoradaru zajtra by malo pršať presne po obede, takže nevieme, ešte uvidíme. Zatiaľ to nechávame takto, jak je. My sme pripravení, auto pripravené. Zázemie máme, takže ideme na to. Okay. Rozpis tam a späť, aby si to nepomýlil. Hotovo? Hotovo. Zapísal som si celé všetko znova, tak tento smer jazdíme prvýkrát, tak tam sa niečo zmýliť oproti minulému roku.